opäť sa vám hlásim zo štadióna Old Trafford. Manchester, ako vidíte, obe mužstvá sú už na hracej ploche a tu sa pozrieme na rozostavenie Manchester United. V bránke teda Schmeichel, odprava Gary Neville, Pallister, Johnson a Phil Neville. Tí by mali hrať všetci v jednej línii. V zálohe Beckham, Butt, Giggs a pred nimi Scholes. A v útoku budú hrať Cole a Sheringham. Ako som už hovoril, oproti košickej zostave chýbajú v nej 4 hráči. A tu je zostava nášho tímu. Molnár v bránke, pred ním odprava Kozák, Semeník, Špilár a Tóth. Semeník opäť teda na poste zadného stopera. Záloha Sovič, Zúrik, Zvara a Janočko. A v útoku dostali šancu Ľubarský a Kožler. Dnesný hlásateľ predstavuje už takmer vypredanému štadiónu zostavu domáceho tímu. Tu sa pozeráme na mená a čísla náhradníkov. Takže domáci náhradný brankár Van der Kolk a potom sú pripravení Meckler, Poborský, Solskjaer, Berg, Curtis a mladučký Michael Twist. Ďalšia z možných nádejí domáceho Manchesteru United. Tu je rozhodca Ahmed Čakar, 35-ročný, rodák z Istanbulu, mimochodom doktor medicíny, ktorému budú na čiarách asistovať Turgay Güdü a Hasan Serdar Čakiroglu. Andy Cole, koho iného si mohla vybrať miestna réžia ako najlepšieho strelca Reds v tejto sezóne. Domáci budú hrať zľava doprava v červených dresoch a bielých trenírkach, teda v tradičnom oblečení. Prvý FC Košice v krásnych snehovo-bielých dresoch prava doľava. Ahmed Čakar v tejto chvíli dal pokyn a stretnutie B skupiny Ligy majstrov medzi Manchesterom United a prvým FC Košice sa začalo. Pripomínam ešte raz, 17. septembra v úvodnom stretnutí B skupiny prehrali Košičania doma na štadióne Lokomotívy Košice s Manchesterom United 0-3, ale nehrali tak zle, ako hovorí výsledok. Tóth si pýta loptu, ale je príliš stiahnutý. Zvara, dirigent košického tímu. Pozná priahnuť, áno. Ešte Zvara. Tóth. Tóth oznámil 55 000 divákov, ale aj brankárovi Schmeichelovi, že jeho ľavačka vie byť nebezpečná. To nebola zlá strela. A Schmeichel sa hnevá na obranu štvoricu Neville, Pallister, Johnson a Phil Neville. Butt alebo Tóth? Tóth, Janočko. Zvara. Áno, to bude faul a prvá príležitosť. No kto? Dušan Tóth si postavil loptu. Alebo Vlado Zvara. Dánsky reprezentant Peter Schmeichel si už stavia múr, v ktorom sú zatiaľ len Gary Neville. Ak dobre nie, to je Ryan Giggs a Beckham. Zvara to skúsil, lenže nemieril presne. Prvý strelecký pokus našich reprezentantov teda neúspešný. Ten center nenašiel nikoho v bielom drese. Ľubarský prenechal Dušanovi Tóthovi. Oj! Čo to bude? Roh alebo odkop od Schmeichelovej bránky? To druhé. Ale to prudko nastrelil pred bránku. Škoda, tam chýbal polkrok Jožkovi Kožlejovi. A už sme sa mohli tešiť. Zatiaľ stále 0-0.
čo teraz? Tam leží na trávniku Semeník, zatiaľ čo Andy Cole lenže nedal gól. A naši hráči protestujú u tureckého rozhodcu Ahmeta Čakara. Zatiaľ čo sa vy pozeráte na záznam, áno, tam bol ten zákrok. Nebojácne ako tank šiel dopredu Andy Cole. Zrazil sa pritom Robertom Semeníkom. Ten ostal ležať na trávniku a už tam k nemu bežia doktor. Tu rozvíjajú protiútok. Pozrite sa, akú rýchlosť nabral Giggs. Do tejto chvíle si zaslúži Laco Molnár absolutórium. Zatiaľ zlikvidoval všetko, na čo domáci hráči siahli. Ani hlavičky, ani strely, ani centre mu nerobili problémy. Tuto je ešte raz Giggs. V poliatej čiari sa rozbehol takto k sólu a jeho ľavačka, ktorá skúšala po zemi rozvoľniť tiež jeho chrbátom, nebola úspešná. Kier, ktorý čaká na svoju príležitosť, norský reprezentant, ktorý 3 gólmi prispel k víťazstvu Nórov v 3. kvalifikačnej skupine po postup na majstrovstvá sveta, ktoré budú na budúci rok vo Francúzsku. Pomedzi nohy Laca Molnára. 39. minúta a 20. sekunda. Čiže v 40. minúte otvára skóre po tejto skvelej prihrávke Beckhama a ešte lepšej strele Andyho Cola. Tento 25-ročný hráč Manchester United. Takže od 40. minúty 1-0 strelcom gólu Cole. Cole, ten je raz vľavo, raz vpravo, raz vysunutý vpredu. Veľmi potrebný hráč. V tíme Alexa Fergusona takisto ako tento Ryan Giggs. Keď mal 17 rokov a 3 mesiace, obliekol poprvý raz dres Manchester United. V zápätí ho zostavovatelia Waleskej reprezentácie poctili úlohou reprezentovať. Potom Giggs a tu voľný Sheringham, aj toto išlo nás. Oj, tak teraz šťastie nasedí na brvne Molnárovej bránky a nepúšťa loptu za jeho chrbát. Pred chvíľočkou Giggs, teraz Sheringham nedokázali z vyložených pozícií prekonať Laca Molnára. Aj preto je stav iba 1-0. V tejto chvíli zaznel záverečný hvízd prvého polčasu. A tu sa pozeráme na jediného strelca gólu. V tomto stretnutí takto Beckham ľavačkou poslal dopredu kolmou prihrávku Andyho Cola a ten našiel medzierku medzi Molnárovými nohami. Tak teda ešte raz opakujem, od 40. minúty prvého polčasu vedie Manchester United nad prvým FC Košice 1-0. Sa už skončila, do stretnutia s Feyenoordom vybavili košickí funkcionári ešte priateľský zápas s Lokomotívou Košice ako prípravu na zápas so spomínaným Feyenoordom. Odvetná časť našej Superligy sa začína 28. februára a Košičania budú hrať Prievidzi. Druhý polčas sa teda začal. Domáci Manchester United hrá teraz sprava doľava v červených dresoch, v bielých trenírkach, celý v bielom je náš majster prvý FC Košice, ktorý hrá zľava doprava. Ani v jednom, ani v druhom týme nedošlo k zmenám, takže si povedzme, snad pre vás, ktorí ste prišli trošku
neskôr k televíznym obrazovkám, alebo snáď až teraz. V akých zostavách oba týmy hrajú. Domáci majú v bránke Schmeichela, pred ním obraná štvorica Gary Neville, Pellister, Johnson a Phil Neville. Pozor na domácich. V zálohe Beckham, Butt, Giggs a Scholes a v útoku Cole a Sheringham. Náš majster má v bránke Lasa Molnára. To bolo do žrde. V 47. minúte mieril takto Scholes. Nádhernou strelou do ľavej žrde brankára Lasa Molnára. Úplne voľného ho nechala obrana, ale aj záloha košického týmu. Takže Molnár v bránke, pred ním odpráva Kozák, Semeník, Špilár a Tóth. V zálohe Sovič, Dzúrik, Zvara a Janočko. Ten nastúpil, ale od 31. minúty prišiel na jeho miesto Albert Rusnák a vpredu sú Ľubarský a Kožlej. Ľubarský trošku potom, čo Janočko odišiel po zranení, to bola Sheringhamová šanca, sa trošku ťahuje. Norsko Bystrica, takže nám ospravedlňte tento výpadok na trase. Nič podstatné sa neudialo, stále Manchester vedie 1-0 a tu Dušan Tóth vyskúšal svojou ľavačkou postreh Petra Schmeichela. Ako sa to skončilo, vidíte sami. Albert Rusnák, ktorý dostal príležitosť po tom, čo sa Janočko zranil v 31. minúte. Tretie so Sheringhamom. Aj toto, už som chcel povedať, že aj toto skončí v sieti, lenže tam skvele zasiahol Laco Molnár. Ešte raz celá akcia. Ani Sheringham, ani Cole, nakoniec Solskjaer mieril presne po žrť Molnárovej bránky, ale Laco opäť presvedčil o svojich kvalitách a jeho zásluhou je stav taký, aký je, 1-0. Domáci kopu. Ďalší rohový kop, opäť Beckham, už 7. v poradí. Teraz to skúšal Beckham k bližšej žrdi. Pellister napriek tomu, že sa ocitol na zemi, fauloval. Ešte Cole pri lopte, má úplne voľnú plochu pred sebou. Poborský, to je vonkajšia sieť, netreba sa znervozňovať. Karel Poborský po pravej strane sa snažil prekvapiť Laca Molnára. Tuto je, dostal Kolmu prihrávku a bez prípravy. Bolo tam miesto veru medzi Molnárom a jeho ľavou žrdou. Novič s 15-kou. Poborský ľavou nohou. Lopta tam odskočila, to bude vlastný gól. Ľubomír Faktor je tým nešťastníkom, ktorý sa posledný dotkol lopty a na nešťastie tá odrazená lopta skončila za chrbátom Laca Molnára. Nič sa nedá robiť. Na chudobného aj strecha padne, ako sa vraví. Takto chcel Faktor zobrať loptu jednému z domácich hráčov. Kto to bol? Tuším, to bol Sheringham, áno. A tá nakoniec skončila v našej bránke. Celé to začal Poborský a zakončil Ľubomír Faktor. Takže vlastným gólom tohto hráča prehráva prvý FC Košice 0-2 na Old Trafford štadióne a dovolím si prognozovať, že Tóthova ľavačka, bude to gól? Nie. Michaelovi vypadla lopta z rúk po delovke Dušana Tótha, ale Albert Rusnák nestačil dobehnúť včas. Dzúrik, Bochnovič, tomu zobral loptu Scholes, Poborský mu beží a je veľmi rýchly. Ešte je tam Sheringham,
Solskjaer darmo čakal, ale predsa len sa dostal k lopte po tom, čo mu ju daroval Bochnovič. Opäť Poborský. A ešte Beckham. Ani toto mu nevyšlo. Sheringham. A je to tam! Ajajaj! V posledných sekundách teda Teddy Sheringham, ktorý prišiel tohto roku z Tottenhamu za 3,5 milióna libier, prikrášľuje záverečné, verím, že už záverečné skóre tohto stretnutia na 3-0, takže tí fanúšikovia Manchester United, ktorí prognozovali, že ich tým nad našim majstrom vyhrá 3-0, sa dočkali. Predsa len v posledných sekundách tedy Sheringham zvyšuje na 3-0 a my všetci čakáme a pozeráme sa na tureckého rozhodcu Ahmeta Čakara, kedy fúkne naposledy do svojej píšťalky a ukončí, dá sa povedať, toto menšie trápenie košických futbalistov. Sheringham. Poborský, ešte domáci majú šancu. Gól sa nedostane k lopte. A teraz sa stalo to, o čom som hovoril pred chvíľočkou. Ahmet Čakar odpískal 5. stretnutie košického prvého FC, ktoré sa hralo tu na štadióne Old Trafford Manchester. Manchester United vyhral teda nad prvým FC Košice 3-0. Prvo Fergasona i brankára Petra Schmeichela a my sa s vami len môžeme rozlúčiť s konštatovaním, že 10. decembra prvý